Ahojte všetci investipci, investipky. Ako investori vždycky máme taký reflex, keď vidíme niečo červené, červené čísla v našich číslach, čiže v našich financiách, tak začneme panikáriť. Je pravda, že červená na trhu je ale to najlepšie, čo nás mohlo stretnúť, alebo čo sa nám mohlo stať, keďže sme dlhodobí investori. Keď trh padá, väčšina ľudí uteká, väčšina ľudí predá svoje akcie a hovorí si, že radšej teraz počkám, lebo proste teraz to je zlé a neviem čo, ale pravda je opak. Je to práve, že sú zľavy, sú zľavy na trhu, že veľké zľavy, môžem to využiť, keď nakupujem kvalitné firmy, Čiže keď nakupujem pravidelne nejaké ETF alebo nejakú firmu alebo niečo, tak je to teraz tá chvíľa, kedy to môžem využiť a je to niekedy 20, 30, 40% lacnejšie, ako keby som to kupoval, keď sa celému trhu darí, Čiže netreba čakať, ale brať to ako príležitosť. Taktiež keď idete do Kauflandu kúpiť si Pilsnera a zrazu zistíte, že je o 20% lacnejší, tak ste taký v rozpakoch, tak to je jaká super správa. Hneď si zoberiem namiesto sixpacku, zoberiem 2 sixpacky, lebo teda je to lacnejšie. Tak to isté to je aj s akciami, keď niečo máte lacnejšie, tak proste nakúpte to vo väčšom, keď máte nejakú firmu, ktorá za to stojí, alebo u ktorej viete, že za 10 rokov bude stále na trhu a bude silná. Čiže červené dni sú dôležité najmä pre tých, ktorí pravidelne investujú, či už mesačne, alebo teda aj na nejakej pravidelnejšej báze a dokupujú vlastne ETF alebo akcie. A keď trh vlastne neskôr potom vyrastie, tak vtedy dosiahneme ešte vyššie zisky, ako keď sme vlastne stáli, teraz. Čiže tuto vidíte, mám tu v podstate posledné 3 mesiace mám padnuté portfólio. A v podstate osobne tiež som za pravidelné investovanie a teraz som z hodou okolností aj do môjho portfólia prihodil, nakupoval som za nejakú 1000 a chcem ešte za 2500. Čiže trh sa správa ako emócia, čiže kolíše, ale v celkovom dlhodobom horizonte rastie. Čiže práve tieto poklesy sú chvíle, kedy sa tvorí ten skutočný zisk, respektíve väčší zisk, respektíve príležitosť, kedy môžeme v dlhodobom horizonte mať ešte viacej tých pilsnerov, Čiže keď všetci vlastne sa boja, tak väčšinou to je ten najvhodnejší nákup, kedy treba ísť do toho a nebáť sa tých červených čísel, Čiže treba ísť do toho, červenú si zamiluje, teda ak si červenú zamiluješ, tak je to veľká, jak sa hovorí, konkurenčná výhoda pre teba a za tých 20 rokov budeš mať potom viacej na účte. Samozrejme, keď máš nejaké kvalitné firmy, ktoré sú monopóly a teda vieš, že budú tu aj za nejakých tých 10-20 rokov mať aj ten pozitívny cash flow a teda. Čiže na budúce, keď možno uvidíš ďalšie červené čísla, čo teraz budeme možno vidieť, nakoľko Trump, tarify, v podstate vojna stále je na Ukrajine a nová obchodná vojna, ktorú vlastne Trump teraz kvázi spôsobil a teda ešte sa to stále nejako rieši, je tam nejakých 90 dní, pokiaľ má Európa čas na rokovania, ale tak teda stále môže takéto niečo že nastať a treba to brať ako výhodu a využiť to na nákup v podstate akcií dobrých a kvalitných firiem, ktorými si istý a v podstate treba to využiť. Čiže ak chceš viac takýchto investičných videí, tak hoď like alebo odber, alebo mi napíš, čo si naposledy ty dokupoval, Ja som dokúpil ASML, Google, Amazon a vlastne budem ešte ďalej dokupovať. Tuto je rýchly prehľad mojej tabulky, celkový kapitál 24, čiže aj keď mám túto stratu $800, tak celkovo som v zisku nejakých skoro 3000 a vlastne tá ziskovosť je priemerku vkladu 15% a celkovo
ziskosť, jak mi ide mesačne, hej, je vlastne 40, čiže takto, že vidíš, si robím každý mesiac takúto tabuľku a teraz som tam dával nejakých $3500, len teda je to za ten mesiac apríl, ten tu nemám, že ešte poznačený, mám tu len tú 1000, čo som dal 4. a vlastne ďalších 2500 som tam pleskol tiež takto nejako, čiže nebojím sa to, keď je červené, tak som rád, je to zľava, treba ísť do obchodu a nakúpiť to, takže sa majte, ďakujem za pozeranie a držte sa, majte sa, množte sa, ahoj.